Kinehron už niekoľko dní platí nový vnútorný poriadok. Zmeny nastali nielen pri rezervácii vstupeniek, nájdete v ňom aj niekoľko zákazov. V novom vnútornom poriadku kina nájdete aj informáciu, ako si máte rezervovať lístky na premietanie. Dozviete sa, že na jednu rezerváciu môžete objednať maximálne 8 lístkov, ktoré pokiaľ si ich nevyzdvihnete, prepadajú 15 minút pred začiatkom premietania. Diváci, ktorí už majú rezervované vstupenky, majú v pokladni prednosť pred divákmi bez rezervácie a teda sa môžu predbehnúť. Vnútorný poriadok kina sa zaviedol kvôli divákom, ktorí ostatných vyrušovali. Je to z toho dôvodu, že naši diváci nerešpektujú akési všeobecné pravidla slušného správania. Doteraz sme nemali v kinosále žiadny vnútorný poriadok a diváci to ako keby začali zneužívať. Hovoríme teda najmä o tej mladšej generácii. Išlo o to, že počas premietania sa nevhodne správali. Vyrušovali rozprávaním, vyrušovali šuchotaním. Nemali sme ani zákaz nosenia potravín do kinosály, čo je už dneska v kinách bežné, že si teda diváci do kina nosia občerstvenie. No ale dochádzalo k veľkému znečisteniu kinosály, zostával veľký neporiadok, nevynášali si odpadky proste diváci so sebou a počas premietania rušili šuchotaním, zosáčkami, zmláskaním a diváci, ostatní diváci sa na to veľmi stiažovali. Takže ste pristúpili k novému poriadku. Aké najväčšie zmeny sú tam? Najväčšou novinkou v našom kine je zákaz nosenia občerstvenia do kina. Neplatí to však pre nápoje v uzatvárateľných fľašiach. Ďalším takým zákazom, ktoré sme museli zviditeľniť, je zákaz rozprávania v kinosále. Ako som spomínala, tak mladí to veľmi nerešpektujú, rušia premietanie nevhodným rozprávaním alebo hlasným rehotaním sa. Ďalším takým zákazom je zákaz vykladania nôh na sedačky. Ako hlavne mladí diváci si po novom vykladajú nohy na sedačky a po upozornení povedia uvádzačke, že teda sú to staré sedačky, idú sa meniť za nové, ako keby si mysleli, že ich môžu poškodzovať, až kým sa nevymenia. Čo sa týka porušenia týchto všeobecných zákazov, uvádzačka vždy divákov napomína, či na rušenie počas premietania, či na vykladanie dôch, alebo že je zákaz občerstvenia. Ak diváci neoposluchnú, tento zákaz, tak uvádzačka má právo pozastaviť premietanie a vyzvať daného diváka, aby opustil sálu bez nároku na vrátenie vstupného a už tomuto divákovi nebude umožnený návrat do kinosály. Pokiaľ bude majetok mesta znečistený alebo poškodený, bude si mesto vymáhať spôsobenú škodu od návštevníka. Čo sa týka nových sedačiek, v súčasnosti sa čaká na schválenie dotácie od audiovizuálneho fondu. Ak Mestské kultúrne centrum dotáciu získa, prebehne verejné obstarávanie. Ak pôjde všetko podľa ich predstav a plánov, nové sedačky by mali namontovať najnieskôr v máji 2017.